Už 26.1. budúceho roku vychádzajú noví Pokémoni, rovnako ako tomu bol po minulé roky v podobe Shining Fates a Hidden Fates, so Shiny Pokémonmi v podobe Valiant Fates. Ak fungujete na sociálnych sieťach a sledujete aspoň trošku dianie okolo Pokémonov, tak vám táto informácia určite neušla, pretože v poslednej dobe facebookové a instagramové profily špeciálne v deň oznámenia Valiant Fates vyzerali asi nejak takto. A mňa osobne celá táto séria nechávala docela chladným, pretože nejak si neholdujem v tých shiny Pokémonoch, ale bolo mi povedané, že veľa ľudí to naozaj očakáva. Avšak môj názor sa zmenil po tom, čo unikla fotka s ilustráciou Mewa od jedného z mojich obľúbených japonských ilustrátorov a tak som si povedal, že to bude moja chase karta a ak ju teda nevytiahnem, tak si ju zrejme určite kúpim. Uvidíme, jak sa budú vyvíjať ceny. V Japonsku, ako je zvykom, vychádzajú Pokémoni, ktorí vychádzajú aj u nás vždycky s predstihom 1-2 mesiace s trošku obmeneným názvom. V tomto prípade sa jedná o Shiny Treasure X. X znamená, že v každom boostri máte v podstate garantovaného X-ového Pokémona. Toho X-ového, ktorého u nás berieme v podstate ako hit, tak tu ho nájdete v každom. Takže už sa hitom úplne stáva a v tomto prípade budú hitom tie karty, ktoré budú alternatívou za ten X, takže v tom prípade nejaké altarty, zlaté karty a podobne a tiež budeme hľadať vlastne shiny Pokémonov. Pôvodne som si myslel, že všetci Pokémoni v tejto edícii sú shiny, ale minimálne teda v tejto japonskej verzii väčšina kariet sú akoby z série proste Scarlet and Violet a s možnosťou nájdenia teda aj shiny verzie. Tak nebudeme to predĺžovať, poďme sa na to pozrieť. Takže v booster boxe sa nachádza 10 balíčkov, na rozdiel od booster boxov iných japonských edícií, kde je balíčkov 30. V každom balíčku je na rozdiel od tradičných japonských balíčkov, v ktorých sa nachádza 5 kariet, tých kariet 10. Ako som teda avizoval, je tam vždy garantované X-ko, takže minimálne ak hráte hru, tak tam nájdete proste karty, ktoré sa vám do tej hry hodia. U nás sú vždy považované ako za hity a niekedy aj karty, ktoré nie sú až také dobré, sa relatívne ťažko ťahajú. Tak poďme sa na to teda pozrieť. Card trick v tomto prípade je, ak si dobre pamätám, 3, avšak nemusí to byť až také podstatné, pretože v tomto prípade hľadáme aj shiny karty, ktoré sa nachádzajú buď pred tým garantovaným X-om, alebo nejak náhodne, ale v každom prípade poslednú kartu, ktorú vytiahneme a tým, že je tu teda garantovaný X, tak ju nemusíme považovať vlastne za hit, avšak môže tam byť teda alternatívne aj teda nejaký altart alebo niečo proste drahšie, takže asi to aplikujeme a uvidíme. Takže poďme na to, prvý booster. Tu máme Headquarter Trainer, Pokémon ani nepoznám, tu Energiu, Stariu, Voltorba, Natu, Dactrio, Starmie, Myši. A máme tu teda X-ového, je tu Toxtricity? Nie som si istý, nevadí, každopádne ako vidíte, je to proste X-ko, ktoré u nás by sme brali ako hit, ale tu je to proste normálne garantovaná karta. Japonské Pokémonové kartičky sú známe tým, že sú teda oveľa kvalitnejšie ako tie americké, proste aj ten papier, tá potlač, proste je to niečo úplne iné. Gita, Baxcalibur, a máme tu nejakú lepšiu kartu, Shiny Toedscruela. Je to Toedscruel, takže máme tu prvý normálny hit a ďalšie je tu potom už iba Sprigatito, keď sa pozriete. Je to vlastne reverse holo, ale japonské kartičky majú o dosť inšiu tú fóliu. Každopádne toto je fajn, toto je dobré, toto je veľmi dobré. Takže prvá pozitívna záležitosť. Ideme teda ďalej. 1, 2, 3. Card trick a ideme ďalej. Máme tu Goldenga, Letter, to budú nejakí priatelia. Monkey, Raichu, Stonejourner, myslím. Máme tu Shiny Toedscruela. Výborne, takže máme ďalšieho Shinyho, nie nejakého veľkého. A máme tu samozrejme ďalšie garantované X-ko. Takže ako vravím, hit, nehit. Tak, čo tu máme? Máme tu Penny, máme tu Beachcourt, Toedscruela, Galarian Woopera, Knuckly, ak si dobre pamätám, toto si už nepamätám, Mimikyu a Mewa X.
Mew a X, výborne, takže zase sa potvrdzuje, že X-ka sú proste všade, nakoľko sa jedná o Xbox. Rozmýšľam, že či by bolo dobré, aby to u nás bolo vlastne stejné, ale možno, že by to viac ľudí namotivovalo, že si bude kupovať karty, pretože tam nájdu aj tie pekné. Avšak asi by potom tie hity stratili takú váhu, že proste teraz keď fakt otvoríte 20 balíčkov, nájdete tam 3 hity, tak na jednu stranu budete nasratí, na druhú vám tie hity, ak majú nejakú hodnotu, tak prídu cennejšie. Sprigatito, nepoznám, Charmander, Beluza, máme tu Klefu a zase X-ko Miraidon. Bravery Charm, nepoznám, Murkrow, Quaxwell, je to Quaxwell, neviem. Pidgey, Kadabra, to je jeden z tých delfínov, Palafin, Spiritomb, Toadscool a Alakazam X. Dostávajú nám ešte 4 boostre. Tak, máme tu Artazon, nepamätám, ako sa volá, Ultra Ball, Diglett, to je tá bodná verzia Digletta, nepoznám, Tinkating, zrejme, nepamätám si, Wigglytuff, a máme tu ďalšieho Shiny, je to Shiny Annihilate, výborne. Ako vidíte, tak ja som očakával, že takéto karty budú vlastne úplne všetky, akurát tu sa to objavuje v podstate ako holo u nás. Nevadí, kláme a máme tu samozrejme vývoj Fuecoca, takže Crocalor X. Raz, dva, tri a ideme. Tu máme, nepoznám, Superod, Hoppy, Lechonk, teraz tiež nepamätám meno, Electrode, to je profesor Turo, takže profesor Research, Frigibaxa a Gardevoru X. Posledné 2 balíčky. Raz, dva, tri. Zatiaľ to vychádza iba na v podstate jeden nejaký normálny hit, 2 tie shiny karty. Máme Taurosa. Toto je Sprigatito, toto je ten vývoj. Toto si nepamätám. Annihilate, Boss's Order, Slowpoke a X-ko. A prechádzame na posledný. Tak máme tu posledný booster. Takže uvidíme, čo nám tam padne. Nevyzerá to úplne slávne. Nevadí, stalo to iba 2500. Pelipera, Arvena, Fuecoca, Ralts, Palmy zrejme. A máme tu Shiny Beluzu, ak si dobre pamätám, a X-ko Fortressa. Takže si to môžeme zhrnúť. Keďže sme mali 10 exových balíčkov, mali sme tam aj teda 10 exových kartičiek, keďže boli garantované, a to bol teda Quaxaval, Crocalor, Alakazam, Gardevoir, Miraidon, Mew. To bude zrejme Iron Thread, alebo Iron Thread je z budúcnosti, takže toto je z minulosti, to asi nepamätám. Toto tu pekné a Fortressa. Forester. K tomu sme teda vytiahli aspoň jedného vzácnejšie X-ko Shiny a máme tu 3 základných Shiny Pokémonov. Každopádne, ak ste to video dopozerali až teraz, rozhodol som sa, že jednému až 3 z vás, kto napíše do komentára, ktorá z týchto X-ových kariet, tých základných, pardon, tu Shiny vám nedám, sa vám najviac páči, tak tu, ak vás vylosujem alebo nejakým spôsobom proste vyberiem, tak ju dostanete. Takže vrajím 1 až 3 z vás môžu proste vyhrať kartičku podľa svojho výberu. Ak sa vám toto video páčilo, tak samozrejme nezabudnite dať odber a like. Ak chcete viac takýchto videí, treba otváranie nejakých zahraničných balíčkov, respektíve takto balíčkov dopredu, nejakých japonských predtým, než vyjde oficiálne anglická verzia, tak mi to tiež môžete napísať do komentára alebo na Instagram pokegram.cz a vidíme sa na budúce. Čaute.